Ahojte milí priatelia, vitajte opäť pri novom videu. A dnes by som chcela robiť líčiace video. Viditeľne, nemám žiadny make-up na sebe, takže asi o tom to dneska bude. Ale chcel som sa skôr venovať takému, že každodennému, veľmi jednoduchému, základnému, minimalistickému no make-up make-upu, ktorý momentálne veľmi často nosím. Viem, že s príchodom nejakých takýchto, že vianočných párty a čo ja viem čo, sa ľudia o mnoho viac fintia, ale ja osobne, samozrejme, keď idem na nejakú party, tak sa nafintím, ale na každodennej báze, kedy moja pleť kričí, že vonku je zima, tak zvyknem nosiť veľmi jednoduchý make-up a skôr sa v rannej rutine zameriavam na skincare ako na veľmi veľa make-upu, pretože pokiaľ moja pleť je extrémne suchá a v tomto počasí skutočne nekooperuje so žiadnym make-upom, tak sa snažím skôr sústrediť na skincare a potom nosím naozaj minimum make-upu. Dúfam, že vám v tomto videu dám niekoľko tipov na toto obdobie a taktiež možno, ak tu mám niekoho, kto má extrémne suchú pleť, tiež si z tohto videa niečo odnesiete. Ja som sa zobudila s týmito akože včerajšími vonkami, ktoré nie veľmi tiež spolupracujú dnes ráno, ale upravím vlasy až neskôr. A v prvom rade, ako som hovorila, skincare je základ. Keď je vonku chladno a máte suchú pleť, tak sa vám robia šupinky, tak všetok make-up sedí na povrchu. A u mňa osobne je to tak, že nech mám akýkoľvek hydratujúci, úžasný šťavnatý make-up po obede, keď už idem z roboty, moja pleť je opäť totálne napnutá, hej, zase je suchá. Ja neviem, čo sa deje, ale jednoducho je opäť veľmi nepríjemne suchá. A z toho dôvodu toho make-upu nosím menej. Jedna vec ale, ktorá mi veľmi pomáha so šupinkami a už ju mám skoro prázdnu, je táto maska, táto 5-minútová maska, no 5, asi viacej, 10-minútová maska od značky PSA. Ja som ju už spomínala, myslím, že dokonca minulý rok som robila video, ktoré bolo zamerané na hydratáciu a exfoliáciu. Linkne vám to sem do rožku hore, keby ste sa chceli náhodou pozrieť. Čiže raz do týždňa použijem takúto nejakú exfoliačnú vec, to kvôli tým mega šupinkám na povrchu pleti. Ale klasicky moja skincare rutina každé ráno pozostáva možno trošičku viac krokov, ako by pozostávala v nejakých letných mesiacoch. Takže porozprávam vám, čo som si vlastne dneska na ksicht dala, lebo tú skincare som si už spravila. V prvom rade som si dala tento toner. Toto je od značky Dr. Jart. Je to taká tá ich mist, ktorá sa nazýva Ceramidin. Je to vlastne taký, že hydratačný toner. Veľmi príjemný, má veľmi aj dobrý ten rozprašovač, takže mne osobne sa páči. Akurát, že by nemusel voňať, ale tá vôňa našťastie nie je nejaká veľmi prenikavá, iba veľmi, veľmi jemná. Druhý krok sú dve séra. A to asi kvôli tomu, že moja pleť skutočne potrebuje veľa. A toto sérum som si teraz kúpila druhýkrát, je to od značky Transparent a je to ich Pure Glycerin Face Serum. Jedna z vás sa ma pýtala, že či toto nežmolkuje na pleti pod make-upom a tak. Vôbec. Toto je vynikajúce glycerinové hydratačné sérum. Jednoduché, môžete ho kombinovať s čímkoľvek, výborné na veľmi citlivú pleť, ako je tá moja. A naozaj myslím si, že veľmi príjemne dodá takú hĺbkovú hydratáciu do pleti na každodennej báze. A momentálne ho kombinujem ešte s druhým produktom z tohto e-shopu a toto je od značky Teramid, je to ich Dermapeptides, alebo teda peptidové sérum 22%. Veľmi, veľmi dobré, príjemná konzistencia, skôr taká krémiková konzistencia. Momentálne som začala používať tento krém, ktorý som mala doma odložený. Nie som si úplne istá, že či by som ho zatiaľ odporúčala. Toto je veľmi drahá značka a je to od značky Allies of Skin. Je to, že Peptides and Antioxidants Firming Daily Treatment. Neviem, či je to úplne firming, ale tá konzistencia sa mi veľmi, veľmi páči. Je taký viacej bohatý. A to je, ako hovorím, čo moja pleť momentálne potrebuje. Skúsim vám ukázať tú konzistenciu. Nie je nejaký, že by bol veľmi hustý alebo hutný, to nie. Ale naozaj veľmi príjemne hydratuje. Akože tá konzistencia sa mne osobne veľmi páči. Tento konkrétne nevonia nejak, teda používam ho momentálne každý deň na denné použitie. Takže toto je bola moja ranná rutina momentálne. Samozrejme ešte stále používam túto vecičku na pery, tá je vynikajúca, ale teda neviem to rozprávať o balzamoch. Myslím, že minulý víkend som hovorila 4 hodiny o balzamoch iba. Ale samozrejme netreba ani v zimnom období zabúdať na ochranu pleti pred slnkom a vždycky v tomto chladnom období zvyknem vytasiť
Tento krém už ho mám druhýkrát a je to od značky Naked Sundays. A toto je ich krém so 100% minerálnym UV filtrom a taktiež je to 50-ka. Veľmi, veľmi dobrý krém, mne sa páči, avšak nemyslím si, že bude pre niekoho, nie som si istá, ale nemyslím si, že bude pre niekoho, kto má masnú pleť, lebo tento je trošičku taký, že ťažší a výživný. Ja si ho dám asi toľko to. Keby som si to dala v takých čiaročkách na prsty, asi by to bolo dosť, myslím. A keď sa mi zdá, že je to málo, tak si pridám. Ale toto je taký krém, ktorý je naozaj, naozaj hustý. Má v sebe aj trošku také pigmenty. Samozrejme je to minerálny filter, takže chvíľočku trvá, kým ho vpracujete do pokožky. A samozrejme pre niekoho, kto má možno tmavší typ pleti, by mohol zanechať biely povlak alebo čo. Ale myslím si, že pre mňa osobne skôr ponúkne také, že zjednotenie toho tónu vďaka tým pigmentom. Ale čo je najviac, najviac super, je to, že je tak strašne dobre taký, nechcem povedať premasťujúci, lebo to by niekoho mohlo odradiť, ale veľmi teda taký príjemný a výživný. Myslím si, že možno aj normálna pleť by ho mohla nosiť. V zimnom období určite. A mám pocit, že ako keby dodával takú, že ešte extra ochranu tej pleti, aby jednoducho počas toho dňa nevyschla. Vôbec neštípe ani okolo očí, čo je super. A super funguje aj pod make-up, aj keď ja toho make-upu momentálne nezvyknem nosiť až tak veľa. Ináč všimol som si, že práve začal snežiť. Dnes tu máme málo svetla, dúfam, že to bude OK, lebo ozaj je taký tmavý deň. To by bol taký základný produkt, ktorý momentálne rada používam. Ak máte problém s tým, že make-up na vás nedrží, alebo jednoducho nevyzerá dobre, ja osobne na každodennej báze veľmi rada nosím iba korektor. Akože kašľam na taký celotvárový make-up, hento istým spôsobom trošku zjednotí ten tón pleti. A myslím si, že s tým korektorom môžem celkom dobre fungovať aj bez toho, aby som použila make-up. Ja mám momentálne doma tento od značky Givenchy a je to ich Prism Libre korektor. Výborný. Akože, ak ste človek, ktorý má rád luxusnejšie značky, tento môžem ozaj odporúčať. Ja som si ho kúpila priamo z tej francúzskej stránky Givenchy a myslím, že tam dokonca neplatíte ani extra za doručenie toho produktu. A musím povedať, že už mám skoro minuty. Kúpila som si ho niekedy v lete. No, a čo vlastne spravím je, že si ten korektor vlastne nabáchám na také miesta, kde potrebujem trošku rozjasniť alebo zjednotiť viacej. A čo je na tomto super, je to, že je skutočne taký, oni to volajú, že skin caring, myslím, že má v sebe aj také prvky skin care. A teda je veľmi taký ľahučký a skutočne nie je nejaký extrémne krycí a tým pádom, aj keď ho použijem takto, že kde tu, tak ono to na tú pleť veľmi pekne prilne a nemusím potom používať ďalší make-up. Toto je aj klasika môj typ make-upu, keď niekam cestujem a chcem len trošičku lepšie vyzerať. Tento korektor sa mi veľmi páči. Ak by ste chceli niečo podobné z drogerky alebo cenovo dostupnejšie, vynikajúci je aj ten od značky NYX Bare With Me. Ten som používala takýmto istým spôsobom. Jednoducho na celú pleť, iba ako taký zjednocujúci krok. A ak máte ozaj suchú pleť a skôr vám záleží iba na takomto vylepšení, nechcete moc príliš prekrývať, toto je super. A čo sa týka obočia, prvá vec, ktorú som si zvykla robiť, je, že si ho najskôr zapudrujem. Zoberiem si tento môj Kosas púder, ktorý možno niekedy používam aj inde, ale v tomto období skutočne nezvyknem používať púder na tvár, hej? Lebo to nie je príjemné, záleží. Akože, ak by som niekam šla a nechcem, aby som sa leskla, alebo čo, tak by som si dala aj púder. Ale momentálne ho použijem iba cez obočie. Takto. Toto je ináč super pufka. Vyzerá špinavo, ale nie je špinavá. To iba ten puder je farebný. Ako keby si zafixujem to obočko, a to kvôli tomu, aby mi vlastne ceruzka do obočia lepšie držala. Lebo keď mám ten krém, ten SPF krém na sebe,
tak on je taký viac emolientný. To znamená, že tá ceruzka by dobre nedržala. Použijem túto ceruzku, tá je od značky Elf. Tu už dlhodobo používam na také, že rýchle vyplnenie obočia. Obočko mám teda dokreslené a na zafixovanie momentálne používam túto vec. To som si kúpila v drogerke. Je to od značky Catrice a je to vlastne takéto fixing glue. Myslím, že jedna z vás mi toto odporúčala ako dobrý taký fixačný gel na obočie. Je dobrý, ale treba byť s ním trošičku opatrný a nedávať si ho moc veľa. Takže naozaj iba jemne. A nie je to taký ten gel, s ktorým by ste si podľa môjho názoru mohli spraviť takéto laminované obočie. A to kvôli tomu, že on potom začne byť taký... Že keď ho máte jednoducho v tom obočku veľa, alebo sa snažíte to pricapnúť, tak to vidno na tej pokožke veľmi. Takže ja to iba tak jemne vyčešem. A veľmi dobre funguje na zafixovanie obočia, takto na každodennej báze, kedy sa mi nechce riešiť nič iné. A v prípade tohto môjho momentálneho líčenia, keby som naozaj bola trebárs na dovolenke, alebo skutočne idem iba robiť nejakú aktivitu, pri ktorej chcem vyzerať trošku lepšie, ale nechcem sa veľmi, veľmi líčiť, v podstate by mi pomohli dve vetičky. A toto sú produkty od značky Fraela. A jeden z nich je ten ich multistick. Môj najobľúbenejší multistick z minulého roku je v odtieni roze. A toto, áno, dá sa použiť aj na oči, aj na pery, aj na líčka. Ja túto farbu najradšej používam na líčka. Zoberiem si štetec, namočím to do toho, čo som si práve dala na ruku. A jednoducho si dám iba blush. Dám si iba trošku farby do tváre, pretože sa mi nič iné nechce riešiť. Ponáhľam sa, týmto pádom vyzerám o mnoho hneď živšie, zdravšie. Táto farba je úžasná. Fakt je taká jemnúko ružová a myslím si, že skutočne vyzerá prirodzene. Ja túto vec najradšej nosím, keď niekam cestujem. Keď len chcete trošičku niečo mať, akože ste sa prirodzene začervenali a vybavené. Takže takto vyzerá ten multistick Rose alebo Rosé na pleti. V podstate som vybavená, hej? Keby som takto išla medzi ľudí, vôbec mi to nevadí. A ten odtieň Rose je veľmi pekný aj na perách, ale momentálne Fraela vyšla s týmito lip tintami, ktoré sú ešte o niečo také, že viac hydratujúce, lesklé na pery. A myslím si, že teda sa tým pádom viac hodia na také, že každodenné použitie, kedy len chcete niečo bachnúť na pery, a vybavené. Ja mám tento v odtieni Wild a to je taký veľmi pekný nude odtieň. Takže je to vlastne ako hydratačný balzám, ktorý má v sebe nejaký pigment. A ja som spravila na svojom Instagrame aj tu vlastne v shorts na YouTube také, že swatch video, kde môžete vidieť všetky odtiene, ktoré vydali. A vlastne do útorka, budúci týždeň, máte možnosť využiť môj zľavový kód Tina 10, keby náhodou ste mali záujem vyskúšať tieto ich lip tinty, alebo vás zaujali niektoré tie ich multistiky. Tie multistiky mám veľmi rada, hlavne na cestovanie, ten rúžový používam non-stop a aj veľmi dobre drží na pleti. Dobre, dajme tomu, že toto by bol finálny look pre niekoho, ale pre niekoho je toto málo, hej? Že pre niekto sa cíti tak, že mohla by som to ešte trošičku vylepšiť, tie oči sú také málo výrazné a čo ja viem čo, okrem iného sa mi zalieza korektor duto. To poriešim veľmi jednoducho tým, že si to iba trošičku prejdem tou pufkou, kde bolo trošku púdru vybavené. A keby som to náhodou chcela ešte vylepšiť, prvá vec, ktorú by som si zobrala, je ceruzka na oči. Toto je od značky Manasi 7. Výborná taká hnedastá ceruzka na oči. Napíšem vám sem, aký je to odtieň, lebo fakt si to nepamätám. A teda je to taká veľmi pekná stredne hnedá ceruzka, ktorá sa dá použiť opäť aj na oči, aj na pery. Ja mám veľmi rada takéto multi produkty. A toto je super ceruzka len na také, že vylepšenie alebo to zvýraznenie očí po tej vonkajšej časti. Stále je to akoby že no make-up, ale trošičku lepšie, hej? Toto je Origo, toto je trošičku lepšie. A opäť to isté spraví na opačnej strane. Ja to volám fejková linka. A teda iba veľmi jemne po primihalniciach prejdem s touto ceruskou. Čo sa mi na nej páči je to, že aj veľmi dobre maľuje na oči.
lebo niekedy tieto multicerusky, ktoré sú, dobre fungujú na jednu vec a na druhú až tak nie. A táto je super aj fakt na oči, aj na pery. A ten oči je super tiež. Iba na takéto jemné zvýraznenie. Keď chcem, tak si prejdem trošinku tým okrajom tej cerusky. Aj tuto po tej spodnej časti. Ale iba ozaj jemne. Ja to ešte rozblendujem za chvíľku. A potom si vezmem hociaký taký, že menší, detailnejší blendovací štetec. Toto je 02 mini od značky Refer. A čisto iba jemne rozblendujem tú cerusku tak, aby nebola príliš výrazná. Môžete použiť akúkoľvek cerusku, akú máte doma. Ale myslím, že tie takéto že hnedšie odtiene sú veľmi priateľné v rámci líčenia, pretože už je to vlastne, je to odtieň, ktorý sa prirodzene vyskytuje v mojej pleti, takže to nevyzerá tak, že by som bola príliš zmachlená. Takže to by sme v podstate mali. Taktiež veľakrát sa stane, že lepšie sa cítim trebárs, keď si dám nejakú riasenku. A momentálne som si na odporúčanie jednej z vás opäť kúpila túto riasenku a to je riasenka od značky Essence. A kúpila som ju v drogerke a je to hnedý odtieň a je to ich Lush Without Limits. Chcela som nejakú takú, že peknú, hnedú riasenku a toto je aplikátor, ktorý podľa môjho názoru vyzerá veľmi fajn. Už som ju včera prvýkrát vyskúšala a neotlačila sa mi, ale dala som si ju iba na vrchné myhalnice. A to je jeden z typov, pokiaľ máte suchší typ pokožky a nechcete si pod očami pudrovať, lebo je to nepríjemné, potom je lepšie dať si riasenku iba na vrchné myhalnice. Tým pádom sa vyhnete akémukoľvek rozmazaniu riasenky. Pretože keď máte nejaký akože viac emolientný krém alebo korektor alebo čokoľvek pod očami a dáte si riasenku na spodné riasy, tak sa vždycky otlačí. Nech je to akákoľvek riasenka, vždycky sa otlačí. Ale jedna vec, na ktorú som zabudla, tip pre tých, ktorí nechcú nosiť riasenku, tieto klieštiky na myhalnice tiež spravia veľký rozdiel, ak sa vám nechce dávať riasenku. Ono to vlastne pomôže tie riasy pekne vytočiť dohora. Tuto je origo, tuto je vytočené. Čo pre niekoho by aj toto mohlo byť fajn. OK, poďme na tú riasenku. Ja som veľmi chcela takúže hnedšiu farbu. Je to ozaj riasenka pre tých, ktorí preferujú prirodzenejší look, čo sa rias týka. Ideálna na takýto no make-up make-up, pretože nie taká extrémne výrazná. A mne sa to celkom páči. Akože nie vždycky chcete takýto look, niekedy sú aj výrazné myhalnice super, ale myslím si, že keď chcete trošičku podvádzať, že o, takto som prirodzene, tak takýto typ riasenky je super. A aj veľmi dobre maľuje. Mám pocit, že nevydrží až tak dlho na tých riasách, ale to nevadí. Za tých 3,50 či koľko to stálo, v pohode, môže byť. Ináč toto môže byť veľmi fajn tip aj pre kočky, ktoré majú takéže bledšie vlasy. Napríklad blondinky a tak, keď nechcú mať príliš takúže tmavú riasenku. Toto je fakt super. Dobre to vyzerá. Som spokojná. Ďakujem za odporúčanie. A poďme trošku zvýrazniť aj ostatné veci. Pokiaľ mám také obdobie, že som bleda všade na svojom tele, ale trebárs mám vyšší stojačik alebo mám rolák a podobne, tak si rada dám aj nejaký bronzer na pleť. Taký najviac prirodzený a obľúbený bronzer, ktorý doma mám, je tento od značky Makeup My Mario. Máte možnosť vidieť, že ja tam už skoro nič nemám, pretože ho používam veľmi často. Toto je super bronzer kvôli tomu, že fakt sa s ním neviete pomýliť. Ja si ho zoberiem na tento štetec od IT Cosmetics. A toto je teda bronzer, ktorý myslím si, že funguje vynikajúco pre také extrémne bledule, ako som ja. Pretože problém s bronzerom veľakrát býva to, že si ho dáte a vyzeráte ako, že ste sa okúpali v bronzeri, že to jednoducho vyzerá veľmi, veľmi neprirodzene. Takže z toho dôvodu sa mi tento páči, je to taký vylepšovák pre pleť, okrem iného dodá aj krásny lesk pleti,
taký zdravý lesk. Toto opäť nebude asi veľmi pre kočky, ktoré sa zvyknú lesknúť. Ja som človek, ktorý sa leskne iba vďaka kozmetickým produktom, inak sa nezvyknem lesknúť. Ale teda takýto iba trošilinku vylepšujúci bronzer, samozrejme dá sa aj navrstviť, ale ja to nejdem preháňať. Práve kvôli tomu, aby tie ruky moje biele neboli príliš výrazne biele. No a keďže som si týmto šúchaním po pleti trošičku dala dole aj farbu na líčka, by som vám skúsila ukázať túto farbu opäť od značky Fraela. Toto je v podstate takto. Minulý rok, keď vydali, myslím, že to bol minulý rok, nepamätám sa, keď vydali tieto multistiky, ja som si z nich vybrala dve farby. Tú Rose, ktorú som vám ukázala na začiatku, tá je vynikajúca. A potom túto farbu Toffee. A ja mám rada Toffee kvôli tomu, že je to niečo medzi hnedou a takou bordovou. Veľmi, veľmi pekný odtieň. Myslím si, že sa môže páčiť mnohým ľuďom. Toto je krásny odtieň na také, že bola som na slniečku, ale trošku ma chytilo. Ale v skutočnosti som nebola na slniečku a vôbec ma nechytilo. Toto je taký ten odtieň, ktorý môže dodať trošku slniečka, povedala by som. Do pleti použijem ten istý štetec, ale ja si to samozrejme na ruke vyblendujem trochu, aby to nebol príliš. A dám si ho opäť, ten blush, na také časti v pleti, kde si myslím, že by ma mohlo trošku chytiť, keby som náhodou bola na slniečku. Alebo to môže byť možno podobné tomu, ako minulý rok bol taký ten trend, že je mi zima. Oh, bože, tieto trendy, to je sranda. I'm cold, to som myslela, hej. Ako keď človek preloží do slovenčiny, tak je to ešte smiešnejšie, mám pocit. Zdá sa mi, že trošku viacej som zašla sem, takže zoberiem si húbku a prejdem po tejto časti. Tak. Takže toto je bol taký ďalší typ no makeup makeupu. Tento rúž sa mi páči, ale chcel som ukázať ešte ten ďalší odtieň, ktorý som si vybrala. Som mala vlastne na sebe aj minulý týždňovom videu. Je tiež ten ich lip tint v odtieni bold. Toto je super podľa mňa na také, že jesenné obdobie. Oni sú také, že treba ich trošičku akože párkrát si dať, aby ten pigment bol výraznejší, pokiaľ ide o tento. No, wow. To je dosť výrazné. To by mohlo byť takéto, že naked líčenie alebo no makeup makeup. Samozrejme, nejaký ten make-up na sebe mám. Ale je to také, že každodenné vylepšenie, čiže sa musím mal učesať, ktoré netrvá dlho, je veľmi fajn pre ľudí, ktorí majú extrémne suchú pleť, ako mám napríklad aj ja. A nechcú, aby mali na konci dňa úplne že vysušenú tú pleť. Samozrejme, človek, ktorý má iný typ pokožky, ako ja, tiež môže si dať takýto make-up, tiež môže použiť tieto produkty veľmi, veľmi jednoducho. A v prípade, že by ste akože mali problém s tým extra leskom, čo mne osobne nevadí, stačí iba zapudrovať, zoberiem si tú pufku a len tak kvôli tomu, že sme na kamere, aby to bolo lepšie, aby to vyzeralo lepšie, tak si prejdem po týchto častiach, aby som minimalizovala trošičku pory a zafixovala ten make-up. Lesknem sa v tých oblastiach, v ktorých sa chcem lesknúť, ale inde nie. To by bolo pár tipov na takéto líčenie. Ešte možno niekoho by zaujímala taká, že mini swatch party tých štyroch odtieňov, ktoré som dnes použila. To by bolo celkom podľa mňa helpful. Fraela produkty, ktoré som dnes použila. Toto je ten multistick v odtieni Rose. Toto je multistick v odtieni Toffee. Toto je ten lip tint v odtieni Wild. A toto je lip tint v odtieni Bold, ktorý mám tiež aj momentálne na perách. Takže to by bolo také, že každodenné, veľmi easy, simple líčenie do roboty, ja neviem, na raňajky, na dovolenke, alebo čokoľvek, keď chcete jednoducho vyzerať krajšie, ale prirodzene. Dobre, dúfam, že sa vám takéto video páčilo. Ak máte čokoľvek čo dodať, určite mi napíšte do komentárov pod týmto videom. Ak ste noví, pridávajte sa na odber. Moje meno je Tina a nové video publikujem v nedeľu o 9 ráno. A taktiež nezabudnite sledovať môj Instagram, pretože tam dávam ešte viac vecí. Dobre, majte sa krásne a vidíme sa na budúce. Čau!